Preludium k Te Deum od Marka Antonia Charpentiera otvorilo v nedeľu 10. februára v kláštornom kostole už 23. ročník benefičného koncertu Cesty k sebe. Organizátorom bol už tradične pezínsky chrámový zbor Ad Una Corda, ktorý sa snaží koncertami poukázať aj na problémy duševného zdravia u detí. Ja som veľmi rád, že aj ľudia si zvykli chodiť na tieto koncerty, čo je pre nás veľká výzva, aby sme im ponúkali nové a nové diela, zaujímavejšie, aj keď to ide na hranicu našich možností, ale so skvelým orchestrom a prácou spevákov sa nám to, myslím si, že darí a som preto rád, že ľudia chodia a aspoň takto vieme pomôcť deťom s psychickými poruchami. Už niekoľko rokov vystupuje na koncertoch Cesty k sebe spoločne s pezínskou Ad Una Cordou aj kapela Istropolitana. Bolo tomu tak aj tentokrát. V spoločnej hudobnej kompozícii odzneli diela od Černohorského, ale aj dvoch velikánov, Vivaldiho a Bacha. Samozrejme, že nás to veľmi teší. V spolupráci s Una Corda už robíme, samozrejme nie 23. ročník, ale už pár ročkov tomu bude. Veľmi sa tu cítime dobre s týmito mladými ľuďmi, samozrejme nielen mladými, ale poväčšine mladými, ktorí majú obrovský záujem o hudbu. A samozrejme nás veľmi teší aj, že to môže pomôcť tým deťom. Spoločne s hudobným telesom kapely Istropolitana a pezínskym zborom Ad Una Corda sa predstavili aj viacerí solisti. Sopránistky Helga Varga Bach a Hilda Gláš, mezosoprán Jarmila Vantuchová, tenorista Matúš Šimko a bas Tomáš Šelc. Koncert Cesty k sebe má okrem umeleckého aj charitatívny rozmer. Výťažok z neho je venovaný klinike detskej psychiatrie v Národnom ústave detských chorôb v Bratislave. Celková benefícia za predchádzajúce ročníky je suma takmer 51 700 eur. V nedeľu sa v Pezinku k tomu pridalo ďalších 1400 eur. Pred tými 23 rokmi bol kladený väčší akcent na deti s telesným postihnutím a trošku sa ako keby sa zanedbávala tá stránka psychického zdravia, kedy ľudia a najmä teda deti trpia, nie je to vidieť a tie bolesti si nesú vnútri, tak sme chceli takýmto spôsobom na to poukázať a vidíme, že čím ďalej, tým je to vážnejšia téma. Myšlienku pomoci deťom s duševnými chorobami podporili Pezinčania aj tentokrát. Ad Una Corda opäť urobila dobrú vec a zároveň ponúkla všetkým zúčastneným krásny umelecký hudobný zážitok, ktorý bol odmenený dlhým záverečným potleskom.